vas! ¡Rico, España! ¡Rico! ¡Usted cállate! ¡La grandeza! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Mayday! ¡Mayday! Čo to mala tiché zvonenie? Mayday! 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 Potrebujeme pomoc! Potrebujeme podporu! Odklúčili nás zo všetkých strán! Je tu hotové peklo! Mayday! Kuťa kaký! Nepanikárme! Te jedna štrbablým psiskom oblizaná paročka, však ja ťa podoprovala! Donies, Kodana! Donies, donies, Kodana! Zatne, žubáky! A Mayday! A nevolá na tu! Všade sú tu duchovia! Duchovia! Všade sú tu duchovia! Utekajte! Rýchlo! Pomoc! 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 Kuťa kaký! Čo to ti blabotele? Wow!